5 spôsobov, ako sa brániť voči podvedomým a podprahovým trikom marketérov pri nákupe v supermarkete. Za prvé, vytvor si nákupný zoznam a drž sa ho. Marketéri využívajú chaos a impulzívne rozhodnutia. Ak máš pevný plán, je ťažšie ťa zlákať na zbytočnosti. Napíš si, čo naozaj potrebuješ a nekupuj nič, čo nie je na zozname. Za druhé, pozor na umiestnenie produktov. Najdrahšie a najlákavejšie veci sú často v úrovni očí alebo pri pokladni, kde čakáte na vybavenie. Pri pokladni je často umiestnený aj tovar v akcii. A čím dlhšia rada, tým väčšia pravdepodobnosť, že tovar padne do košíka. Za tretie, čítaj etikety, nie reklamy. Marketingové slogány sú navrhnuté tak, aby ťa presvedčili, že produkt je zdravý. Skutočnosť však zistíš až na zadnej strane obalu. Pozri na zloženie a obsah cukru. Za štvrté, chod do obchodu najedený. Prázdny žalúdok je najlepším priateľom marketerov. Keď si hladný, všetko vyzerá lákavo. Najedený budeš odolnejší voči pokušenia. No a za piate, obmedz čas v obchode. Čím dlhšie si v supermarkete, tým viac vecí kúpiš. Reťazce zámerne riešia predajne tak, aby si od vchodu prešiel celý reťazec dookola, kým sa dostaneš k pokladni. Niektoré predajne každú chvíľu premiestňujú tovar, aby si blúdil a trávil tak viac času v predajni. Choď s jasným cieľom a neplýtvaj časom prezeraním. No a aby sme boli imúni voči takýmto praktikám, musíme pochopiť, ako fungujú a ako fungujeme my. Preto sleduj Krabičky od Bibky, kde sa dozvieš viac takýchto tipov.